Už mám odlezené všetky 3 stanovišťa. Jaký to bylo, jak to hodnotíš? Bolo to veľmi zaujímavé, aj trošku ťažké. Bol som tu aj minulý rok pozrieť na túto súťaž a zdalo sa mi to aj, že to bolo trošku... Niečo bolo ťažšie, niečo bolo ľahšie. Ten jednoterminálny sa mi zdalo trošku ľahší ako minulý rok. Tieto stanovištia s týmito väčšími stromami sa mi zdali byť troška ťažšie. Hlava sa mi parila, keď som rozmýšľal nad tým scenárom, ako budem zachraňovať. Ale nakoniec dalo sa to nejako zvládnuť. Nesplnil som ani jednu disciplínu, jednu skoro, ale páčilo sa mi to. Hej, isto pôjdem ešte raz. A odporúčam, kto nevyskúšal, nejde vyskúšať.